A dneska si spolu ukážeme, troška si dám nejakého toho repelentu po celej tejto plachte, nie je to niekde aj naša slovenská armáda. Tak tiež z diaľky. Dneska je krásne, paráda. Jak bolo už vypnuté, tak muchy len jedna, druhá do toho. Vychutnať a ešte zrelaxujem. Ja sa... Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som samozrejme dneska v prírode, v lese a dneska tu máme pre vás také videjko v spolupráci s Army Shopom Arpe, kde kúpite všetko možné vybavenie do prírody a na rôzne športové a outdoorové aktivity. A dneska si spolu ukážeme plachtu celtu, ktorú si Armpek šije sám, čiže táto plachta je šitá na Slovensku, nie je to žiadna Čína. Čo je na nej zaujímavé, je, že vlastne vzor maskovania je vzor 2007 Digital S, ktorý používa toto maskovanie aj naša slovenská armáda. Tá plachta ešte, čo je super, má ripstop úpravu proti pretrhnutiu. To všetko si potom vysvetlíme, čo to znamená a aká je výhoda toho. Keď si ju budeme ukazovať, čo mám dneska na pláne, že pôjdem si nájsť teraz nejaké miestečko, kde si niečo o nej povieme, kde si ju troška rozložíme, aby ste ju mohli vidieť, ako to vyzerá. Nejaké informácie si o nej povieme. No a keď už bude mať niečo rozložené, povedané, tak keď už som tu, tak možno si aspoň niečo rýchle, nejakú tú polievečku instantnú rýchlo pripravím tam, keď už bude mať nejaký ten prístrešok. Nech to troška človek využije aj zrelaxuje, keď už je tu. To si dneska ukážeme a uvidím, čo ma ešte napadne, takže hlavne si chcem užiť toto úžasné dneska počasie, je to tu nádherné, všetko sa tu už zelená. To je paráda, človek má pocit, ako keby bol niekde v džungli. A takto mám rád, keď sa to tu takto všetko zelená, tá príroda je taká nádherná, zase je to niečo iné. Takže dúfam, že sa vám bude takéto videjko páčiť a môžeme ísť pomaličky na to.
Dneska máme aj teplo. Budem troška vyzliec. Troška si dám nejakého toho repelentu. Sice mám napustené veci permetrínom. Čiže keď sa ma niekto dotkne nejakých míst, tak uhynie, ale toto ich odpudzuje, lebo je tu dosť aj komárov už. Nech idú radšej odo mňa preč. A my sa pôjdeme pozrieť na tú plachtu. Tu si ju môžeme pozrieť takto zblízka, aby ste videli to maskovanie, ako vyzerá. A hlavne som vám chcel ukázať, jak sme sa bavili o tej ripstop úprave, že čo to znamená, aby ste si to vedeli predstaviť, ako to funguje. Tak je to také špeciálne šitie. Tuto vidíte všade takéto štvorčeky po celej tejto plachte. Nie je to maskovanie, to je tým vzor, ale toto to šitie. A to je vlastne také špeciálne šitie, ktoré zabraňuje k pretrhnutiu. No akože nie je doslova, že sa vám je to neroztrhateľné, ale proste aby keď sa vám stane napríklad, že sa vám niekde spraví tu dierka a to špeciálne šitie zabráni tomu, aby sa tá dierka rozširovala ďalej. Čiže každý tento štvorček, tu keby bola dierka, tak by to nepokračovalo, lebo to špeciálne šitie zabráni, aby sa nám to trhalo ďalej. Takže to je výhoda tejto ripstop úpravy. A teraz si môžeme pozrieť tieto oka, ktoré nám slúžia na zachytenie, prichytenie tejto celty buď o nejaký parakol alebo na stanové koliky niekde. Takže vidíte, ešte je tu vlastne počíta ešte raz pevnená druhou vrstvou látky, čiže aby to bolo pevnejšie. A môžeme si povedať nejaké tie základné informácie o tejto plachte. Takže je to plachta značky Utex, ako som spomínal, je to šité na Slovensku, čiže žiadna Čína. Čo sa týka materiál, je 100% polyester so špeciálnou vodeodpudivou úpravou. Vodný stĺpec je tam minimálne 2000 mm. Kto neviete, čo je vodný stĺpec, tak vlastne tým sa označuje, ako by som vám to vysvetlil. Preto je to vodný stĺpec, predstavte si trubku, ktorú položíte na tú plachtu a začnete do nej liať vodu. A akému tlaku vydrží tá plachta, pokiaľ nezačne prepúšťať už vodu, tak to je vlastne, tým sa označuje ten vodný stĺpec. Tu vám hovorím, tu je minimálne 2000 mm, čo na naše podmienky úplne stačí, čiže to je úplne super. Čo sa týka, čo by sme si svojili rozmery tejto plachty, máme 3 m x 1,6 m. Maskovanie sme si spomínali, je to ten vzor 2007 Digital Les, ktorý používa aj naša slovenská armáda. Takže to maskovanie je fakt super na naše podmienky. To si potom ukážeme, rozložíme, aby ste to mohli vidieť. Váha je okolo 550 gramov, takže dá sa pekne takto poskladať do takéhoto malinkého rozmeru. No a to by bolo asi všetko v takým základným informáciám. My si pôjdeme ešte, koľko tých ok na upevnenie sme si mohli povedať, tých je 10.
na upevnenie. Ripstop úpravu, to sme si vysvetľovali, čo je, a my si to pôjdeme teraz pekne spolu rozložiť tu niekde, aby sme aj ja, aj vy videli to maskovanie, ako tu bude pôsobiť v tomto prostredí. A teraz si tu natiahneme tento parakord a pôjdeme si tu len natiahnuť tú plachtu, aby ste videli, ako to vyzerá natiahnuté, a tak nejdeme skladať žiadny nejaký špeciálny prístrešok, len aby ste vedeli. Výhoda týchto plácht alebo celty je toho, že ten prístrešok, aký si postavíte, proste je tam strašne veľa možností, či už nejaký nadhamák alebo ako klasický stán, no proste tam je strašne veľa možností, tam sa vaše fantázii medze nekladú, len aby to nejako, keď začne pršať, aby to malo dobrý spád, a takéto veci sú dôležité, ale inak tam hovorím strašne veľa možností, a my si dneska len ukážeme, ako tu bude táto plachta vyzerať v tomto prostredí, a pekne si ju spolu natiahneme. No a my si už tu môžeme, keď už máme parakord natiahnutý, zavesiť túto plachtu, aby sme videli, ako to bude vyzerať.
Takže ako vidíte, už som túto plachtu natiahol, aby sme videli, ako pekne vyzerá. Samozrejme, keby idem používať si, môžem ešte, tu máme ďalšie oka, podoťahovať, poriadne, nech je poriadne natiahnutá. Ja som to len tak, tuto už nebudem dávať, to je zbytočné, tak to budem dávať dole, takže tá možnosť je tam, len aby sme aspoň si to vedeli predstaviť. Tak tu si ju môžeme pozrieť troška z diaľky. Ako vidíte, fakt to maskovanie je dosť dobré. Veľmi dobre splýva s týmto prostredím. A ešte jeden záber si ukážeme troška tiež z diaľky. Ako fakt vidíte, skutočne je to skoro, dá sa povedať, neviditeľné. Takže ste videli, ako to aj odpudzuje vodu. Hovorím, sa mi veľmi páči to maskovanie, je to také, hovorím, keď to používa aj naša armáda, tak by to malo, dá sa povedať, byť do toho našeho prostredia ideálne takéto maskovanie, tento vzor. Takže parádička. Teraz sme si ju troška ukázali, tú plachtu značky Utex. A ja si pôjdem troška aspoň dať nejakú tú polievku, lebo som z toho natáčania aj vyhľadol a troška si tu ešte porelaxujem a užijem tento krásny deň v tomto krásnom lese. Dám si tu aspoň niečo podzadu, kde si sadnem túto chvíľku. Tak si tu rozložím aspoň varenie a dám si tu aspoň tú polievečku. Dneska je krásne, paráda. A vy si môžete ešte popozerať, ako táto plachta vyzerá, ako maskuje, kým sa ja najem. Samozrejme. Trošku relaxu, ale už samá mucha, všetko už to začína, takže to varenie bude o to príjemnejšie, lebo aj keď budete mať bezmäsovú polievku, tak s tými muchami budeme tam mať nejaký ten proteínik navyše, čo je možná výhoda, alebo aj nevýhoda.
No, polievečka už bude, ja už nechám dôjsť, ale pre istotu si ho prikryjem, lebo skúsenosti mi radia. Minule som tiež takto v lete, keď bolo mäso na šťave robil na panvici, jak som si ho vypol, tak behom chvíle, jak bolo už vypnuté, tak muchy len jedna druhá do toho a no, tak niekomu to možno chutí s muchami, ale tak ja sa posnažím sa toho vyvarovať. Tak si to prikryjem. Ale troška sa napijem. Nechám si to troška vychladnúť a dám si tú polievečku, aspoň niečo rýchle. No. Hovorím, už to začne, samé muchy, už je teplo a komáre, všetko. No ale nič sa nedá robiť. To patrí k tej prírode. Priatelia, ja už môžem si ísť dať niečo jesť. Pôjdem si to vychutnať. Títo cestovinky. Vyskúšame, ako to chutí. Ťahajú sa. Ňam, bude to dobre. Ešte troška vychladiť treba. To si tu vychutnám aj ešte v prírode, v tomto prostredí. Ja si to pôjdem za chvíľku, ešte to nechám vychladnúť a pôjdem si to vychutnať a ešte zrelaxujem. Ja sa už pomaličky s vami rozlúčim. Nech si to môžem ísť kľudne zjesť. Potom to tu pôjdem troška dať do poriadku, pobaliť veci, čiže mám to ešte nadlho a ešte tú chvíľku chcem pobudnúť troška sám so sebou a zrelaxovať, nabrať novú energiu. Takže túto plachtu Utex s tým vzorom vzor 2007 Digital Les, maskovanie, čo som spomínal, slovenská armáda to používa. Takže všetko ste mohli dneska vidieť. Mne osobne sa táto plachta pozdáva, aj to maskovanie som prekvapený a super, som spokojný, že strašne dobre to maskuje a som s tým spokojný. Tak uvidím. A keď sa vám páči táto plachta, tak budete tam mať aj odkaz v popise videa na tú plachtu. Môžete si popozerať, keď máte záujem niekto, alebo nejaké iné vybavenie na Arpeku. To je na vás, budete tam mať nejaké odkazy a keď sa vám niekomu páči, tak si to kľudne pozrite. A to bude všetko, priatelia. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, tak samozrejme nezabudnite dať like, komentár. Kto ešte nemá odber, tak tam dajte odber a my sa potom uvidíme na budúce pri nejakom ďalšom videu z prírody. Čaute.